ale raz si zadaná, tak sa máš maximálne stretávať len s kamarátkami, nie s nejakým iným mužom. Zase niekam cestuješ? Ani včera som jasne povedal, že do Afriky sa nejde. On je normálne nebezpečný. Ako v čom? Už som videla v živote všelijakých bláznov, ale vy ste olympionik. Ani vy podľa mňa nie ste úplne okej. Nový slovenský rodinný seriál. Tak ste spolu alebo nie ste? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.